No a koľko mám tých uší? Hm? To ako robíš? Ako robím čo? Očami. A čo robím s očami? Ukáž mi. Čo? Máš dve ústa. Mám dve ústa. Hej. A koľko mám jazykov? Dvaja. Dvaja. To je pupa. Neviem, ale tebe nie. Nie. Asi Peťovi. To nie. Peťovi nie. Má... Kránkový pipa. Hej.